Otvorte stránku viribusfarm.com v prehliadači. Kliknite na tlačítko Registrácia alebo na ikonu Registrácia. Zadajte vašu e-mailovú adresu. Zvoľte si heslo. Zadajte heslo znova, pre overenie. Prepíšte číslice do poľa nižšie, pre overenie. Prečítajte si podmienky použitia a potvrďte ich prečítanie. Prečítajte si podmienky účasti na beta testovaní a potvrďte ich prečítanie. Stlačte tlačítko Registrovať. Zobrazí sa potvrdenie odoslania e-mailovej správy na zadanú e-mailovú adresu. Otvorte e-mailovú schránku. Prihláste sa na e-mailový účet. Zobrazte správu od viribusfarm.com. Preverte aj priečinok pre spam či nevyžiadanú poštu. Kliknite na tlačítko Áno. Potvrdzujem registráciu. Zobrazí sa vám stránka Viribusfarm s potvrdením dokončenia registrácie. Môžete sa prihlásiť. Ak by sa v procese registrácie vyskytol akýkoľvek problém, napíšte nám, prosím, na e-mailovú adresu podpora@viribusfarm.com.